Čaute, už to natáčam po tretíkrát, tak dúfam, že sa to podarí. Takže je to vlastne nejaká reklama alebo niečo podobné, aby ste prišli na server. Server beží na Hamachi, čiže to asi väčšina z vás máte, len nemáte kupovanú to premium. Tie lagy spôsobujú to, že to natáčam a mám tu ešte aj pluginy, tak potom sorry za to. Čiže ideme na to. Toto je moje prvé mesto, ktoré som robil len pomocou Tumeniho. Tohto. Dal som si aj skin nový, potom natočím inokedy video ako dať skin, bez toho aby si mal premium. Som si skúšal mostík, vidíte, tu mám most, tam zmizne, tam pôjde znova. Takže do tohto mesta už pomaly sa nevraciam, zatiaľ mám povolený ešte fly, takže ešte aby som to čo najrychlejšie mal za sebou, tak sem doletím. Tak, toto som už robil pomocou World Editu. Uvidíte, je to trošku veľké, ale však to sa za chvíľku zaplní, dúfam. Malo by sa sem mestiť tak 10 ľudí som tuším nastavil, ale v kľude to zväčší na 15 maximálne. Má výťah do bane, baňa je niekde tuto dolu, hlboko. To bude hotel. On ešte zatiaľ nie je dostávaný. V podstate toto bude recepcia aj s obchodíkom a to je asi všetko, čo vám k tomuto viem povedať. Tu mám výťah, ktorým sa vyšplháte na prvé poschodie, tu máte v ľavom dolnom rohu, potom dáte znova hore, idete na druhé poschodie, hore dáte tretie poschodie, tie tu už mám porobené izby. Tak, teraz sme už akože na tom najvyššom poschodí, počkajte sekundu. Čo je? No dobre, dále mi to, že som na najvyššom poschodí, tak potom to prerobím inokedy. Tak len tam vyletím teda hore aspoň. Tu ešte nič nemám a ešte sem pôjde aspoň na poschodie. Aby ste sa čo najrychlejšie dostali dole, nemuseli čakať na výťah, tak vás skočíte sem do vody. Takto vás to prehúpne až dolu. A je to. Takže dúfam, že tento velikánsky plác a poklad, čo som ukryl sem dolu do bane, objaví za chvíľku čo najviac ľudí. Takže pripojte sa. Ak budete to mať Hamachi, budete mať na tom dole, popiska. A ak by ste mali náhodou nejaké otázky na ten skin napríklad, alebo ako dať pluginy, tak stačí kľude napísať. Tam budete mať aj Skype potom v popisku. Takže rád vám odpoviem, som tu každý deň, asi tak 6 hodín maximálne, alebo tak nejak, takrát nevydalo. No takže to je asi všetko, tak dúfam, že sa tu čoskoro stretneme. Čuste.